Neplač, mama. Neplač. Dory? Dory! Dory, veď je hlboká noc. Oco, Dory pláva zo sna. Rozpráva v spánku. Dory toho v spánku veľa narozpráva. Podaj mi ten skrutkovač, nech to opravím. Oco, čo ak zase začne plávať zo sna? No, určite to už viackrát neurobí. Nemohli by sme ísť všetci zase... Dory? Dory! Dory! Na niečo som si spomenula. Veď to je nemožné. Alebo? OK. Je to ako mať v hlave obrázok, ktorý si už akoby predtým videl. Práve som použila slovo predtým, čo znamená, že ja niečo si pamätám. O čom som rozprávala? Moja rodina! Oni tam niekde sú. Musím ich nájsť. Nezabudnutelné dobrodružstvo, ktoré si ona zrejme nebude pamätať. Hľadá sa Dory. Spomenula som si na niečo dôležité. Niečo dôležité? Čo? Niečo s mušľou, alebo... Nie. Nie, ústricou. Nie. Mekyšom? Nie. Niečím? Nie. Tak ja... Žiadna mušľa. V lete stále plávať.